Matri, dnes budeme hovoriť o sláve. Kedy sa niekto podľa teba stáva slávnym? Ja neviem, že podľa mňa, ale ty mi stále hovoríš, že je to vtedy, keď si v televízii, preto ja stále čakám na svoju pozvánku do Let's Dance. Ja som počul aj také, že slávni sú vtedy, keď sa dostaneš ako memečko na zomri. Tak až keď budem prezidentka. No, tak to neviem, ale niečo to o tej televízii aj zomri možno má, ja keď som dlho spracoval reklamy, štvrťstoročia a viac teda. Áno. Tak som hovoril, že slávna reklama je vtedy, keď sa dostane do kultúry národa alebo nejaká hláška z ľudovie, ako už omielané. Aj tie slova sú také, že starčekovské z ľudovie, história národa. To tiež už dnes nepoužíva každý. Áno, ale... Sú to asi slávne slova, že? Dneska nemáme epizódu o mladých, lebo som ti minulo ukázal, že viem aj tie slova používať. No ale teda podľa teba zo slovenských marketérov alebo marketingu je niekto slávny? Slovenský Byron Sharp. To jest? Ríšo Mareček. Oh. Tak dobre, tak môžeme vlastne Ríša aj hneď privítať. Odtajniť ako hostia, ale vidíš, tak to pekne ti ešte nikto nepovedal. Nie, bol som Laco Borbeli slovenského marketingu, ale slovenský Byron Sharp ešte nie. Šarp to mohla povedať aj, že Byron Sharp z Vyšu. A to dúfam, že nie. Ale zo slovenských marketérov je najslavnejší Mišo Pastier. Ja som tiež hovorila, že keď sme si to cvičili, že ten žltý. Áno. Lebo meno mi vypadáva. Nie ten žltý z Milku, lebo to je z iný. Ten sa volá žltý. No vidíte, pre mňa žltá iba žltá farba. Nie, ako podľa mňa u nás sa človek stane slávnym vtedy, keď on napíše Nový čas. Mišo to povedal v nejakom rozhovore roky dozadu, že všeli kde bol, kto s tým robil rozhovory, ale keď sa objavil v Novom čase, tak potom ľudia začali ho zastavovať na ulici, že s tebou som čítal rozhovor v Novom čase. Takže treba sa do bulváru dostať. No my ako Tumius, keď sme robili prvý prieskum, to bolo ešte v januári, hneď po založení, tak tiež sa zverejnil a vlastne Nový čas urobil taký dvojstránku z toho, ale celé tie info tak zbulvarizoval, že sa skôr za to hanbil, ale naozaj ten zásah bol vtedy veľmi pekný. No. Ako sa to hovorí, že Roger Stone má takú prúpovidku, to je taký americký politický marketer, taký majster negatívnej propagandy, že lepšie je byť neslavne známy, ako nebyť známy vôbec. Takže Nový čas je úplne v pohode. Hej, lebo je dôležité vzbudzovať emócie, takže ja tu už mám našliapnuté. O tomto budeme ďalej hovoriť, ale tak predstavme aj druhú hostku, ktorú sme mali predstaviť ako prvú, ale samozrejme zase všetko je inak. Môžeš povedať, odkiaľ sa poznáte, povedz nejakú vtipnú príhodu. Aj vtipnú príhodu, ale Stanka Pučková, spolu zakladateľka a spoluriaditeľka Tumius. Som zvedavý na tvoju odvahu, keďže mnohí hovoria, že si teda dosť dovoluješ na mňa v tomto podcaste. Mnohí mi píšu. Či si aj dneska budeš dovolovať aj na tvoju druhú šéfku. Len aby sa ona nespolčila so mnou, vieš. No aj tak, toto poznám Women tiež. power. Toto poznám, ale my to tu s Ríšom vyvážime zase, keď by trebalo. No. Minimálne hmotnostne to určite. Sice ty nie, ale ja sa budem snažiť to aspoň hmotnostne vyvážiť. Vedomostne. Áno, vedomostne na to máš. Nie, ale odvahou. Keď si chcela vtipnú príhodu, alebo tá múdru príhodu, tak Ríšo je jeden... Počkaj, vtipnú alebo múdru, alebo ty to máš obidve? To mám v jednom. Áno, lebo ja som mu hovorila ešte v aute, že ty stále píšeš tie scenáre tak, aby si z toho vyznel, že si múdry. To nie je v scenári, to je realita. Spontánnosti. Zostalo tu také ticho, všetci čakali, že čo bude. Som to nechala vyznieť. To sa dostrihne. Odvaha je vedieť byť aj ticho. Ale počkaj, už mám tú múdrosť, No lebo Ríšo je jeden z najščítanejších slovenských marketérov, podľa mňa. Posledného štvrtstoročia, podľa mňa. A Dora Stanka je podľa mňa jeden z najščítanejších ľudí, ktorých poznám, že toľko kníh, čo ona prečítala, tak... Neviem, či som ja prečítal alebo za koľko by som ja prečítal. Tak. Neviem, či som ja prečítal, no neprečítal, keď je sčítaná. To sú tisíce. No.
koľko prečítaš kníh za... Ročne 70, 90, ako ktorý rok. Čiže týždenne viac ako... Ale ako kedy, napríklad tento rok mám slabý, tento rok moc nečítam, skôr počúvam audioknihy. No, to A začala ma zaujímať história, lebo ma to nebavilo, keď som bola v škole, tak teraz si doplňujem svoje vzdelanie v oblasti histórie. Tak môžeš dať potom aj nejaké múdro k sláve z histórie. Však to ty máš. Sláva, poľná tráva. Ano, Ja som to dokonca našla aj v latinčine. Inak ja som vám Stanislava a viete, čo to znamená? Slávna? Nie, že by som sa mala stať, že staň sa slávnou, ale vôbec na tom nepracujem. No, tak... Neviem, či mi Máš to tento teda v podcast DNA? k tomu prispieje, alebo nie. Zverejníme ho, neboj. Strašne to flákaš, áno, je to tak. Mohla by si byť, no. Ale keď sa bavíme o tých atribútoch, keď by sa mala stať slávnou, tak si povedzme, čo by mali byť tie atribúty, aby sa stal slávnou. Ríšo tu už povedal, alebo aby sa stala slávnou, tak že musíš mať čo? Pýtaš sa, patrí? Alebo všetkých. No, ja som na tým minule rozmýšľala. Inak ja som bola na vysokej škole na titulke jedného týždenného vydania časopisu Propeller, ktorý sa distribuoval v 39 v autobuse, v električkách a podobne. Tak toto na slávu nestačí. Nič špeciálne. Lokálna sláva. Ale môže to byť lokálna sláva. Ale premýšľala V 39-kách. A v 31 tam mala inú trasu. To je Mlynska dolina. Hej. No, ja som rozmýšľala nad tým, že o čom to je ešte, keď máme tému slávne značky, lebo neviem, či sme sa k tomu dostali, ale máme tému slávne značky. To už všetci pochopili. My rozprávame v vinotajoch. A rozmýšľala som presne nad tým, že ty to máš so slávnymi značkami presne tak, ako máš s ľuďmi. Kedy sa staneš slávny? Keď o tebe všetci povedia tvoje meno a každému nejako dojde, že kto ty vlastne si, túžia po tebe, chcú tvoj podpis, chcú sa s tebou odfotiť a tak ďalej, alebo sú ochotní stať v rade na to, aby si kúpili tvoj produkt, alebo sú ochotní dať si nejaký produkt na seba s tvojim logom, ktoré ťa vystihuje. Alebo keď zmizneš, tak im chýbaš, nevedia ťa niečím plnohodnotne nahradiť. Si hrdý, pyšný na to, že niečo také máš, tak o tom rozprávaš tým druhým, odporúčaš im to, alebo vidíš a vnímaš, že ľudia sa o tebe rozprávajú. To je taká sláva. Či? Je a... Ja som si robila, že check. Však máme aj nejak definované 2 alebo 4 atribúty, ale pochopil 4 atribúty slávy a my dneska sa stretávame aj nejakú odozvu na našu prezentáciu na konferencii, ktorú Ríšo organizoval a kde vystúpil Paul Feldvik, ktorý sa slávou a slávou značiek zaoberá. On má aj nejak zadefinované nejaké 4 aspekty alebo atribúty slávy. A my sme na tej konferencii so Stankou mali prezentáciu o slávnych značkách Slovenska, o ktorých budeme rozprávať a potom sme na to nadviazali slávnymi značkami v Čechách, čo sme mali zase z Patry. Vráťme sa možno k tej sláve a Paulovi Feldvikovi, že ako to má on definované. Ja by som začal tými 4 vecami, predpokladmi, ktoré treba splniť, aby sa niečo stalo slávnym. Ako to Paul vypozoroval a zadefinoval. Prvé je, že tam musí byť nejaká taká prirodzená stickiness toho, nemusí to byť produkt, ale tej slávnej veci, že môže to byť aj herec z reklamy, alebo môže to byť produkt, môže to byť nejaká reklamná exekúcia. Ďalšia vec ale je... Ale ešte povedz, čo je stickiness? Taká, že to musí byť nejakým spôsobom atraktívne. Lepivosť. Chytľavosť, alebo niečo také. Stickiness to nazval nejaký behaviorálny ekonóm, ktorý rieši, ako sa veci stávajú známymi a ako sa šíria v populácii. Takže je to niečo, nejaká taká akože vnútorná vlastnosť tej veci, ktorá robí to, že je to atraktívne. Ďalší bod je masový zásah, akože schopnosť zasahovať masové publikum a byť videný masovým publikom. To je to v tom byť v novom čase. To je to napríklad, áno, že byť v tom novom čase, alebo na markíze v správach. Ako langoš. Presne. Tretia vec je, že nejaká dištinktívnosť tej veci. To je v angličtine differentiation a distinctiveness. Differentiation je nejaká akože keby, že vnútorná odlišnosť, ktorá sa dá
ekonomickej teórii vyjadriť peniazmi a distinctiveness je len to, že ako to vyzerá. To sú také vonkajšie ako keby atribúty. Tak túto sa bavíme o tých vonkajších atribútoch a posledná vec je nejaká sociálna difúzia, že ľudia potrebujú medzi sebou o tom hovoriť. A že prečo vlastne toto by mali značky riešiť? No preto, lebo zarobia viacej peňazí. Už Jeremy Bullmore pred nejakými 30, možno 40 rokmi, to je najslavnejší britský reklamný stratég, si všimol, že veľké úspešné značky majú spoločnú len jednu vec, že sú nejakým spôsobom známe a slávne. Binet s Fieldom robili vo svojom výskume, zistili, že reklamy, ktoré sa stali slávnymi, mali najväčšie biznisové efekty, takže vlastne tá sláva má aj ako keby ekonomický prínos, že nie je to len o tom, že je to príjemné, že ľudia nás poznajú a poznajú naše produkty, poznajú našu značku, naše reklamy a tak ďalej. Asi platí to, že tá sláva je prchavá, jak sme si to povedali, a že tie 4 atribúty ty musíš stále cítiť, vieš, aby si... Keď sa ty na to pozrieš tak, že vlastne vytváraš nejaké pamäťové štruktúry v tých hlavách ľudí a potom ich osviežuješ, keď ich máš silné, tak ich môžeš, nepotrebuješ ich tak často alebo tak silno osviežovať, že stačí ti nižšia frekvencia napríklad v médiách, nižšie budžety a tak ďalej. Vy ste hovorili na konfere českej, že koľko, minimálne 5 rokov treba nejaké brand assety budovať, aby sa napevno spojili s tou značkou. Aby sa to dostalo medzi ľudí. Ale však my sa môžeme dostať aj k tomu slovenskému prieskumu. My sme sa najprv snažili tých ľudí opýtať a riešili sme ten problém, ako sa ľudí opýtať, že ktoré značky sú slávne, alebo čo pre ľudí tá sláva znamená. A oni povedali niečo najprv spontánne, aj potom podporene, že aké atribúty má tá značka spĺňať, aby bola slávna. Neviem, či si na to spomenieš. Neviem, či si na to spomeniem, ale musím spomenúť jednu vec aj v kontexte toho, čo ste hovorili na začiatku, jak si hovorila, že zľudovelo a tak ďalej fotrovský výraz komunikácie, spôsob komunikácie. My sme pri tom prieskume, lebo ty používaš slovo sláva a v tých marketerských kruhoch je to pojem, ktorý vieš ľahko uchopiť, ale keď sa pýtaš ty tej populácie a povieš, že aké slávne značky, tak 100% si môžeš byť istý, že ti budú písať o nejakých veľmi, o Mercedese, o BMWčku, alebo proste o niečom, čo je naozaj celosvetovo slávne. My sme v prvom rade potrebovali ako keby vyriešiť ten problém, že ako správne zabezpečiť, aby ľudia pochopili, na čo sa pýtame. My sme použili vtedy na tú prvú spontánnu otázku aj slovo preslávené a vysvetlili sme im opisne, čo vlastne máme pod tým pojmom na mysli. Mne sa strašne páčilo, podľa mňa v slovenčine vynikajúco výstižné slovo vychýrený, akurát, že to je slovo, ktoré myslím, že v slovníku väčšiny populácie vôbec nie je. A nevedeli by, na čo sa pýtame, ale vystihuje to. Že? Vychýrený, neviem, či to zmenení ešte ďalej. Ale ja som robila aj folklór. Boomery sú naši rodičia, to sme správne. Ale keď hovoríme o tých fotrovských. Moja 17-ročná No ale poďme k veci, prosím. Lebo to tu tak zaniká. Tak bavíme sa o slavných značkách a posuň to už, dajme nejaký príklad, nech si každý dokáže predstaviť, čo to je, aby nebolo, nebudeme tu chodiť po povrchu s poučkami, poďme na príklad. Po povrchu. Poučky sú dôležité na začiatok. Poď. Ale ja ešte teda dám jednu poslednú poznámku, už dostanem sa k tomu, ale pre mňa bolo zaujímavé to, že ak sme sa tých ľudí potom spýtali, že čo sú tie atribúty tej slávy, tak oni menovali, že poznajú každý je niečím výnimočná, vzbudzuje emócie, že keď si išiel... Je kvalitná, je tak akože aj nejaký akože taký kvalitatívny rozmer a tak nesklamala ma nikdy. A že keď ideš do tých odpovedí, aj tých spontánnych, tak sa dostaneš vlastne k tým 4 atribútom, čo mal ten Paul zadefinované, že to vieš, ako by sme my prieskumníci povedali, nakodovať do tých 4 chlievikov toho, že naozaj tá znalosť, výnimočnosť a nejaká tá lepivosť a že sa to dostane aj medzi ľudí tam, aj medzi tými ľuďmi bola. Ale aby som sa dostal teda hneď k tomu, že aké značky sa tam objavovali, tak objavovalo sa ich tam pomerne veľa. Keď sme chceli, že najprv spontánne a my sme potom vybrali zo pár. Ale ako Stanka povedala, tak boli také tie celosvetové, ako je Nike, Adidas, ktoré tomu úplne že dominovali. Ale potom z tých slovenských, či? Druhá, tretia.
Tak boli Nike, Adidas. Prvá bola podľa mňa, počkaj, tu mám taký ťahák. Lebo ja si to nepamätám. Prvá bola Škoda. Škoda. Prvá bola Škoda, potom bola Nike, Adidas, Kofola. Máme to národniarstvo v sebe. Lidl, Asset tam bol, Apple tam bol, Samsung, Kia tam boli v takých tých celkovo. Potom cez kategórie tam boli rôzne iné. A potom tam boli ešte aj rôzne aj menšie značky, ktoré sú lokálne naviazané na povedomie toho konkrétneho trebárs respondenta, že mu príde, že je hrdý na tú značku, lebo v lokalite, v ktorej on žije, je preslávená v nejakej podobe. Chirana napríklad, to vyrába nejaký zdravotnícky materiál, Bilenka, Novesta, také tie teniskové, módne fashion značky, Zentiva ako značka farmaceutického tovaru rôzneho druhu. Takéto sa tam aj ešte potom pískacie a tak akože čo sú slávne u nejakej skupiny ľudí, nejaké treba skrátke obdobie. Tej 39. Napríklad, ale teraz už sú, zaujímavejšie destinácie na šírenie slávy ako 31. Ale áno, tam sa presne tiež ukázali, že tie celoslovenské a potom tie lokálne. A tam ty si skúmala, vlastne pozerala aj na to, že čo je za tým, že sú tie značky slávne, alebo prečo sú slávne a aj si zadefinovala nejakých 5... Idem skúsiť z pamäti. Bez ťaháku, mám to tu zase na tom ťaháku, ale jedna z toho bola tradícia, také akože, že je to tu v tej našej kultúre zažité a bola tá sláva strašne silno naviazaná na minulosť, na históriu, na nejaké zážitky, na spomienkový optimizmus. Nie len optimizmus, ale ako keby niečo, že čo tu je dlho s nami. Mám na to nejakú... spomienku a v prípade napríklad takých horaliek, lebo aj tie sa tam objavovali potom neskôr, tak v prípade horaliek vyslovene až taká, že zmyslová pamäť, že sa ti vybavia spomienky na detstvo a podobne. Ty máš k tomu vybudovaný dlhodobý vzťah. Potom Kofola bola veľmi silno spomínaná značka aj v takom kontexte, že tí ľudia boli hrdí na to, že niečo také naše, lokálne, nazvem to slovenské, ale de facto československé, alebo české, akokoľvek sa na to pozrieme, že dokázalo konkurovať takým silným svetovým menám, ako je trebárs Coca-Cola, Pepsi a podobne, čo sú firmy s absolútne odlišnými rozpočtami, všetkým. Tak, čiže nejaká tradícia, na čo spomínam. Potom tam boli veci, ľudia často spomínajú slovo inovatívnosť, originálnosť, ako tak, ale pod tým je skrytých strašne veľa takých nuans. To nie je to originálnosť v takom zmysle, že neexistuje druhý taký produkt, ale že ho naozaj majú akoby postavený na takom piedestáli, že sa odlišuje od tých iných práve všetkým tým, čo majú naviazaný. Potom tam boli tie dôvody, ktoré som spomínala, že spájali ten produkt s kvalitou, vyslovene ako keby, ak už niečo vnímajú ako slávnu značku, tak súbežne s tým to musí spĺňať nejaké produktové atribúty, ktoré sú pre nich priateľné a akceptovateľné, alebo mali s tým dokonca naviazanú nejakú osobnú skúsenosť, že mne to pomohlo a v mojom subjektívnom univerze sa to stalo jednoducho slávne a takto ja to vnímam. A na ďalšie by som si musela vyťahnuť ťahák. Bola tam aj tá taká hrdosť, alebo národná hrdosť vlastne, ktorá s tým súvisí. A v tom českom prieskume to bolo veľmi obdobne. Bolo to veľmi podobné. Tak lebo keď sa nad tým zamyslíš, tak reálne my sme tam nemali, že úplne na tých top miestach na Slovensku boli české značky. Áno. Škoda, Kofola a tým pádom toto isté bolo, ale napríklad v Čechách tak áno, že boli tam aj iné veci, ktoré ťahali, že bola to aj taká tá skôr originálnosť, alebo to, že tie značky sú nejaké trošku iné, že nebolo to len o tej minulosti ako na Slovensku. Ale zaujímavé bolo, že tiež sa tam ten spomienkový optimizmus, tá história, tradícia objavovala a to sa prejavilo v tých značkách, ako je študentská pečeť alebo studentská pečeť. Potom Baťa, Pilsner, ale tiež Kofola a Škoda ako také tie ikony. A Ričo, ty myslíš prečo, že tu je v tomto československom kontexte také, alebo že je to tak zažité, je to o tom, že sa to dostalo do tej kultúry národa, alebo o tom sociálnom aspekte týchto značiek? Mne sa na tomto celom páči, že to ako pekne ukazuje, že ako sú tie značky sociálne veci, že to treba mať nejaké spoločné významy
u veľkého množstva ľudí. Že žiadna z týchto značiek by nevznikla vďaka nejakej hyperpersonalizácii. To je fakt, že musí to byť masovka. Podľa mňa to je tým, že ako sme boli v jednom štáte a máme akože, vieš, to je, že s Maďarmi sme boli v jednom štáte 1000 rokov, ale keď ideš na pivo s Maďarom, tak nemôžete sa zasmiať na starých československých alebo českých filmoch a komédiách a nemáte také vtipy, aké máme s Čechmi, a to sme s nimi akože menej ako 100 rokov spolu žili, že to je celkom taká zaujímavá vec. Mňa inak na tom prieskume zaujali hlavne také tie novšie značky, že ako napríklad v Čechách bol Vasky, ktorý vlastne veľmi dobre spája takú nejakú akože inovatívnosť a taký originálny príbeh s tým Zlínom a s tým Baťom, že on sa pozicionuje do role ako keby... Novodobý Baťa, novodobého Baťu, čo je že super, lebo dáva to návod aj pre nové značky, že ako môžu konkurovať tým etablovaným. Vieš čo, ale na toto mám zaujímavú otázku, ktorá sa ku mne dostala, že ako pracovať s tou lokálnosťou pri exporte? Vieš, lebo napríklad, to je pekné, že odkazuješ akože na Zlín, je to lokálna česká značka, ale keď idem do Poľska, tak akože... Záleží od kontextu, akože ak ten tvoj pôvod ti dáva nejakú výhodu, že ja neviem, napríklad akože Česi sú v polke sveta, alebo Československo je ešte stále vnímané ako krajina, ktorá mala dobré strojárstvo, zbrane a topánky. Takže prídeš niekam, ja neviem, do Bejrutu a povieš, že toto je akože že československá výroba, tak ešte stále to tam u časti ľudí zaznieva, že to asi bude kvalitné. Takže ak z toho vyplýva nejaký benefit pre teba, tak je dobre to na tom postaviť, lebo je to výborný diferenciátor. Koniec koncov v dnešnej dobe, keď je všetko made in China, nie je akákoľvek lokalita vlastne výhodou? No, diferenciátorom? Chcel som akurát akože pokračovať, že alebo to môžeš zobrať, ako napríklad to urobila IKEA, že Švédsko nemalo akože že žiadnu komparatívnu výhodu, alebo ako to hovoria v ITčku, že doménovú znalosť vo výrobe nábytku. A IKEA akože exportuje švédsku kultúru všade do sveta a je to súčasť je to jeden z pilierov tej značky, že môžeš tam jesť ten kotbulár, tie názvy sú smiešné produktov, takže akože dá sa to využiť ako diferenciátor aj bez nejakého hlbšieho významu. Ešte možno odpoveď na tvoju otázku, že čo na to naviazať, keď nemám úplne pri tom exporte, tak keď si urobíš v danej krajine dobrý kvalitatívny prieskum a spoznáš, s čím môže byť asociovaná tá značka z Čiech alebo zo Slovenska, tak to vieš naviazať. A u nás jedno z tých odporúčaní aj za tie Čechy bolo, že ak sa dá využiť nejaká lokálnosť alebo tradícia. No veď preto sa na to pýtam, vieš, lebo sme to odporúčali, ale potom mi prišla otázka, že no ale čo s tým Českom? Kebyže si, ja neviem, česká pizza, tak s tým ako dieru do sveta neurobíš. Kebyže hovoríš, že ja som lepšia pizza preto, lebo som z Česka. Že by si bola špeciálna s klobáskou. Ale, s marlenkou na vrchu nie, to je posýpka. Podľa mňa, keď to je niečo technické, tak to môže fungovať. Keď to je pivo napríklad, tak to môže fungovať. Pivní pizza. Keď to je niečo také, určite existuje. Keď to je niečo akože také akože starobilé, lebo vieš, tá Praha je známa po celom svete. K tým jednotlivým značkám, ešte keď to rozvinieme ďalej, že máme tie príklady a my sme potom rozvíjali tie 4 príbehy značiek, čo bola Škoda, Kofola, Horálky a Lidl, kde my sme povedali, že tie 3 značky ako Škoda, Kofola, Horálky majú v sebe tú tradíciu a taký ten spomienkový optimizmus, ale Lidl je úplne iný príklad tohoto. Tak Lidl, nemecký Lidl sa dostal takisto do tej top 4 slávnych značiek na Slovensku a vybočuje od týchto tradičných značiek, ako je Škoda, Kofola, Horálky. Samo sebe, ako keby nezažili sme ho v detstve, aspoň teda
tie ročníky, ktoré oni zažili v detstve a minimálne 3/4 z nás tu takí sme. Tak, ale on koľko, 20 rokov funguje na slovenskom trhu Lidl teraz? Môže byť. 20 rokov plus minus, ale nejakou každodennosťou, tou každodennou prítomnosťou a postupným vypestovávaním tej potreby, ten Lidl sa naozaj dostal do toho života bežného človeka a ešte aj napríklad vďaka takým veciam, ako je, že keď si chceš kúpiť Lidl sír, tak ho nikde nekúpiš. Proste kúpiš ho iba v Lidli, ty musíš ísť do tej značky. On si ako keby, že silno pestuje ten faktor nenahraditeľnosti a ak si dobre pamätám, tak aj to skóre v rámci tej nenahraditeľnosti mal Lidl najvyššie, alebo teda veľmi vysoké. Potom ty každý týždeň v rámci toho konceptu, kde meníš tie týždenné nákupy rôznych nepotravinových tovarov a tak, ty buduješ v tých ľuďoch zvedavosť a keď to robíš rok, 2, 3 konzistentne, tak ty jednoducho si nadviažeš s tými ľuďmi vzťah a za 20 rokov jednoducho urobíš s mysľami tých ľudí a s tou populáciou to, čo horálkam trvalo úplne teda iné 10 ročia. A okrem iného Lidl je jeden z najväčších investorov do reklamy na Slovensku. Akože mnohé roky jednotka. Teraz v týchto 20 rokoch sú to vlastne retail reťazce, ktoré sú najväčší spendery a Lidl je ten top spender teraz. Ale hovorili sme, že nielen z tej slávy človek žije, alebo že akože áno, môžeš si tú slávu čiastočne kúpiť, ale vieš tam potom doplniť aj tie iné veci. My sme to robili aj to porovnanie, že máš nejaký excess share of voice, čiže dodatočný share of voice nad market shareom, čo Lidl dlho dával do reklamy viac, ako mal ten podiel na trhu a toto vlastne tiež ťahalo ďalej a tam sa tá závislosť pekne potvrdila. Inak keď si hovoril o tom, že tie posledné roky sú potravinové reťazce najväčší spendery do reklamy, tak kedysi to bol Telekom, akože u nás to bolo úplne akože... Telekom, myslíš, že telekomunikácie. Bolo to úplne akože vychýlené, že v západnej Európe Telekom nikdy nebol, že prvý, druhý spender, že tam boli banky, tam boli auta, tam boli reťazce, až potom bol niekde Telekom, takže u nás vlastne nebohý Eurotel s Globtelom to roztočili, ale že kde sú teraz? Vy ste tam akože videli medzi tými slavnými značkami telekomové značky vysoko? Nie, ale vieš, čo bolo zaujímavé? Že boli tam bankové značky, objavovali sa tam, respektíve keby si chcel vidieť, ja tu mám zoznam aj po kategóriách, my sme nemali na tej konferencii, ale ja mám ako keby aj top 10 cez nápoje, telekomunikácie a tak ďalej. To, čo bolo ale zaujímavé, je, že sa tam spontánne objavili banky, a obzvlášť tie banky, ktoré aktuálne komunikujú tou humornou cestou, jak je 365, Fiobanka, takže kde zasahuješ tú populáciu plne odlišným štýlom a dostávaš sa do ich hlav ako síce finančná inštitúcia, ale ktorá s tebou komunikuje zrazu zábavne a to teda zanecháva tú stopu. 365 ani FIO nie sú asi top spendery medzi bankami. FIO určite nie a 365 by som tiež povedal, ešte že... Ešte Sporka sa tam objavila. Že nie. Babetka sa tam objavili špecifické. Áno. Aj v pozitívnom, aj v negatívnom kontexte. Buď tí ľudia akoby boli z toho nadšení, že aké to je úžasné, rozkošné, alebo teda znechutení. Tak. A toto bolo aj v Čechách, tam bola Airbank a Česká spořitelná. No a ďalšie ponaučenie podľa mňa z tohto, ktoré si môžeme odniesť, je, že kreativita. Že tá sláva... Spomenula som si na ďalší faktor, ktorý tam bol, áno. Kreativita, nejaká stopa, ktorú zanecháva cez tú komunikáciu. Že vlastne to je niečo, čo je v hlavách ľudí, takže tam riešime pamäť. A tá kreativita nám umožňuje, ako to povedal Leo Burnett, posledná legálna výhoda je kreativita, lebo všetko ostatné si vieš zrovnať vlastne. Takže no a to je podľa mňa aj z tej polovej knihy, toto je hlavné ponaučenie, že majme vysoké ambície a skutočne, že keď teraz všetko vie byť zoptimalizované a ak nechceme, aby to bol iba súboj budžetov a súboj toho, že kto si kúpi väčší zásah za tie peniaze, tak tá kreativita je veľká páka, ktorú máme asi jedinú úplne pod kontrolou. A hlavne to môžu mať aj malé, aj stredné značky, lebo to je ten problém, že je málo veľkých značiek, ktoré na to majú, aby mohli
každý týždeň, každý mesiac alebo každého pol roka, niektoré aj každý rok komunikovať. A máš veľa takých tých menších, ktoré teda sú závislé, alebo sú závislé, áno, už na konci dňa sú závislé len od tej kreatívy, že nič také iné ti nezostáva. No. A tá kreatíva a potom slávna reklama, mňa to je na tých 4 príkladoch, ktoré sme my vybrali zo Slovenska, čo bola teda Škoda, Kofola, Lidl a Horálky, že 3 z týchto slávnych značiek nemali alebo nemajú takú slávnu reklamu, ktorú by konzistentne dlhodobo opakovali. Vieme, že Škoda a Lidl konzistentne komunikujú, ale kde by teoreticky mohli byť, keby mali nejakú veľmi slávnu reklamu. Ale však Lidl má kreatívne, podľa mňa aj zábavné Macarena, alebo áno, to boli všetko také jednorazové výstavy. Akože áno, nie je to koncept. Ale ten, akože nie je to koncept, ale ten štýl, nie? Ja sa pýtam, vieš... A Horálky ti napríklad nepoviem žiadnu reklamu. No, že toto je zaujímavé, že tá Kofola dokáže jednou kreatívou, ona mala aj nejaké ďalšie streamy tých reklám, ktoré potom ktoré držali, ale tá vianočná s tým s prasiatkom a to nie, ja už ho vidím, je 20-ročný koncept a to je tá slávna reklama a ten Lidl mal také výstrely a oni boli zaujímavé a dostali sa aj do nejakých výberov, ale neudržali to dlhodobo. A takisto Škoda je to slávna značka, ale tiež sa môžeme pýtať, že kde by bola, keby mala slávnu reklamu, ktorú budem točiť do nekonečná. Mala zo pár spotov v Británii hlavne, tam jeden čas robili s dobrou agentúrou, robili dobrú kreatívu, ale inak ich reklama je, že strašná akože generická nuda, ako skoro všetky automobilky robia generickú nudu. Ja mám otázku, teraz si predstavujem, mám takú fantáziu, že čo by sa stalo s Lidlom, keby že tá ich komunikácia je taká, že ju budeme hodnotiť, že je naozaj mimoriadne kreatívna, zapamätateľná, konzistentne ju komunikujú. Čo by sa stalo? Ja nehovorím ináč, že Lidl má zlú tú kreatívu a zlé reklamy. Oni sú dobré, vyvolávajú zaujatie, ale nie je to tá úplne, že fame reklama, ktorá... Mali by viac zákazníkov za menej peňazí, nie? Mohli by mať rovnaké výsledky pri nižšom budžete. To znamená, že mohli by mať nižší share voice. To je... Kedysi dávno sme robili takú štúdiu pre ESET a tam napríklad O2 vychádzalo veľmi pekne, že alebo nie, VUBčka tam bola, VUBčka, ktorá spendovala menej a Lepiči vlastne ako keby, že ťahali. Takže, lebo oni by ako asi neotvárali viacej pobočiek, ale že predstav si, že kebyže prídeš za nejakým CEO Lidlu a povieš, že ja ti teraz ušetrím 10% tvojho mediálneho budžetu, že zarobím ti to, čo máš naplánované, ale ušetrím ti 10. To je, že normálne, že všetky odmeny by... Tých 10% dostaneš. To určite nie, tak to v tom korporáte nefunguje, ale ty vieš byť dlhodobo v tých hlavách ľudí tou kreatívou v podstate zadarmo. Tak ako sme hovorili, že Orange so psíkmi dokázal byť 10 alebo 15 rokov bez toho, aby sa vysielala 2% toho podielu v mysliach som okupoval tých ľudí. Najlepšie na tom je to, že vlastne ty ani nepotrebuješ ten koncept mať taký, že každý mesiac ho mať v médiách, ak je silný. Ako napríklad v Británii funguje Kevin the Carrot, to je Aldi, myslím. Takže oni to robia hlavne, to je že vianočná kampaň, ale je tak silná, že ľudia sa už na ňu tešia a počas roka majú klasickú komunikáciu, akcie zľavy, výpredaje, tu je kúra za dobrú cenu, tu sú banány a neviem čo, ale sú tam nejaké brandesety, ktoré to držia pohromade a potom príde Kevin a všetci sú úplne nadšení a dá sa to aj takto robiť, že vlastne nepotrebuješ mať, kebyže ja mám toho Kevina, tak by som ho používal každý mesiac všade, lebo že keď už toho maskota mám, tak ho vyťažím čo najviac, ale teda ide to aj tak, že ho nemusíš ukazovať a funguje to. Dostávame sa k Štefanovým páčkam. Štefan z Marsu, ako on má tú metaforu, že marketer je DJ a má tam ten mixpult a musí si vybrať, ktorú páčku vyťahne, lebo nemá zdroje na to, aby vyťahol všetky naplno, takže musí identifikovať tú správnu. Vieš, že ja neviem, že Tesla je čisto ako, že to sú PR stanty a Elon Musk, ale tiež ako investovali veľa peňazí, však vystrelili auto do vesmíru.
ale nejakú tradičnú reklamu začali robiť až pred, 2 rokmi, minulý rok. Však lebo on povedal, že to netreba. Áno, lebo to všetci o tom vieme. Ale on niektorým veciam rozumie a niektorým veciam nerozumieš vôbec, ale myslí si, že rozumie všetkému. No. Takže to je marketing je jedna z vecí, marketing, ľudia, spoločnosť, to sú veci, ktorým on nerozumie vôbec. Takže, alebo Ryanair, to je tiež ako, že firma postavená na PR stantoch, všetky tie vymysly, že cestovanie, postojačky, platenie za záchody a Kevin, ako sa volá O'Leary, nie, Kevin, to je iný, ale O'Leary, neviem, krstné meno mi vypadlo, tak už jeho osoba je to, čo vlastne robí tú značku známou. Tak, no a sme pri Štefanových páčkach. Hej, že pri tej sláve ty nemusíš úplne, že vyťahnuť všetko hore, ale keď sa ti niektorá tá páčka podarí vyťahnuť. No presne, však to je o tom, že v inej teórii to volajú, že sociálny objekt, že ty musíš vytvoriť nejaký sociálny objekt, lebo o čom tí ľudia budú hovoriť, čo budú akože šerovať, že niečo im musíš dať. Poďme sa ešte krátko zastaviť v tých Čechách. My sme v Čechách na rozdiel od toho slovenského prieskumu vymysleli. My sme vymysleli. My, počúvajte všetci. My sme vymysleli takzvaný index slávy značiek. A teraz, keď sme to my vymysleli, tak nám povedz o tom, že... Ja ti to prenechám, lebo ja som vždy tá vtipná a ty si ten múdry, tak poučky. Tak dobre, ja som si to pekne naučil. Ale nie, ten index slávy značiek tiež vychádzal aj z tej polovej definície, alebo z toho, čo ľudia aj povedali. Aj z evidence-based marketingu. A z evidence-based marketingu, že sme urobili také dve zložky toho indexu slávy. Jedna je taká mentálna dostupnosť, čiže nejaká populárnosť, zaujatie a znalosť dokopy, a druhé je taká tá distinktívnosť alebo výnimočnosť, nejaká emočná blízkosť a originalita. A vlastne tie dve zložky toho indexu slávy sme potom urobili priemer a nejak zoradili tie značky. A s tým najvyšším indexom bol v Čechách teda Škoda a tiež tam bola Kofola a potom Škoda, Pilsner. Kofola, Pilsner, no to je také, čo tých ľudí najviac v Čechách. A zámerne sme tam dali aj tú značku Vasky, ktorá mala tú malú znalosť alebo malú tú popularitu na tej celej populácii, ale ukázalo sa, že naozaj tá distinktívnosť alebo tá výnimočnosť to predbieha, tá značka má potenciál sa vďaka tomuto stať slávnou, keď vybuduje nejakú znalosť. A ešte možno nejaké 2-3 prieskumíky od Tumius a bude tam. Dobre, a teba na tomto čo zaujalo, na tom českom? Ja mám vždy rád, keď sa niečo prepočítava do schém, lebo to vyzerá strašne sofistikovane, tak som vás za to veľmi pochválil, že vymysleli ste indexy a nakreslili ste maticu, tam sú rozhodené. Vymysleli sme a nakreslili. Vymysleli ste indexy. A škoda, že to tuto na tom monitore teraz nepremietnete. A to vieme dostrihnúť. No. Ale napíšte nejaký white paper k tomu a dám vám kontakt na Paula Feldvika a podľa mňa jeho to tiež zaujíma. Dobre. Super. My marketeri so vzdelaním si budeme aj rozumieť. Jasne. On má Oxford. A? Ja mám francúzsku. Ekonomickú univerzitu, dobre. Mám aj doktorát z marketingu. Ty máš čo? Ale ten máš zo slovenskej školy. Že vy máte koľko rokov? Mentálne 15. No veď toto ale vyzeralo, že máte 60. Tak to porovnávate, že čo je lepšie, však to je o tom, že koľko snahy vložíte do toho, nie kde ste študovali. Môžeš mať najlepšieho učiteľa na svete, ale keď do toho nič nevložíš, tak z toho nič nezískaš, len si dáš štempel, že tu som chodil. Presne tak. No. Ale keď sa bavíme o tej sláve, tak keď máš v životopise takú slávnu univerzitu, tak je to lepšie. To bude tým, že mne na tej sláve až tak nezáleží. Lebo vy nie ste ako tie firmy v Británii, v Amerike, ktoré napríklad zamestnávajú len absolventov určitých univerzít, lebo ani nemajú záujem o iných. Vy ste takí inkluzívni. Zoberiete nejakú z nejakej francúzskej univerzity. S doktorátom zo slovenskej. Čudáčku. Ešte k tomu. No. A rozpráva náhlas, no fuj. Toto. Drzá je. Vzbudzuje emócie, takže dobre.
Ja som ten posledný, čo by mal hovoriť o vzdelaní, lebo ja som nevzdelaný, ja mám Slovenskú ekonomickú univerzitu absolvovanú. K srdcu tie stánky. Ty tiež, nie? To je zlá škola. No. A nás prax naučila. Áno. Škola života, že? A keď si ešte povieme pre tie malé... Si vlastne najvzdelanejšia z tejto spoločnosti. No má doktorát. Áno. Ja si budem asi brevať manželku na nahrávanie. Z nás dvoch je ona tá študovaná. Nie, ale máš okolo seba zase tú auru, že si najsčítanejší. Že vieš čítať. To dnes už nevie každý. To nevie ociktován. Ale poďme ešte k tým malým značkám, k záveru. A čo by si tie malé značky z týchto príkladov, tých veľkých slávnych značiek mali zobrať, keď nemajú tie veľké rozpočty? No, úplne základná vec je, že nemôžu byť nudné, lebo to ich zabije. Lebo ak chcú... Ten súboj sa odohráva v hlavách ľudí a ak chceme, aby si nás ľudia zapamätali, aby si nás vybrali, tak potrebujeme dosiahnuť nejakým spôsobom, aby čo najviac ľudí vedelo, že existujeme a čo robíme. A keď nemám ten budget, tak vymýšľam nejaké netradičné spôsoby a vymýšľam nejaké kreatívne spôsoby. Ja som tu napísal, že nebať sa byť kontroverzný. To je jedna z vecí, ktoré môžu fungovať. Áno, opäť to záleží od kontextu, že nie je to, že osobnosť zakladateľa funguje, že mať nejakého nepriateľa a bojovať proti niečomu funguje, lebo vždy akože byť ten ako underdog, to je pekný príbeh. Je niekoľko vecí takých, akože, že môžeme sa pozrieť ako do kultúry, alebo môžeme sa pozrieť do nejakej drámy, že aké sú nejaké scenaristické postupy, a ktoré sú také ako keby trópy, ktoré fungujú, ale vždy to záleží od kontextu. A to hlavné ponaučenie je také, že malá značka nemôže byť nudná. Nejaká priemerná, že to nerobím rovnako. Nie, no. A čo sa týka toho zásahu a nákupu, nemám toľko peňazí, mal by som využívať, ja som to nazýval takže silné média momenty, ale že dostať sa niekde na ten celoslovenský alebo celolokálny zásah, tam sú nejaké postupy alebo nejaké rady, že čo využiť? V prvom rade, ako niektorí hovoria, že celá tá teória airbag bázy je len pre veľké značky, lebo že hovoria, že potrebujete zasahovať čo najviac kupujúcich kategórií. Ale oni nehovoria, že ak nepôjdem do televízie a neurobím kampaň, ktorú vidí 80% dospelej populácie, že nebudem úspešný. Oni hovoria o tom, že prioritizujte zásah pred frekvenciou, lebo najviac sa udeje pri tom akože prvom zásahu a potom ten efekt je už akože že stále slabší. A keď prioritizujem frekvenciu, teda prioritizujem zásah, skoro som to povedal opačne, pred frekvenciou, tak sa stane, že zasiahnem pokojne celú populáciu, ale nie jednou kampaňou, možno mi to potrvá 3 roky. Niekto veľmi pekne povedal, že použil takú metaforu, že s tými médiami je to ako keď máš karty a teraz vyťahneš si jednu kartu, to je vlastne ako keby ten jeden zásah a potom ju vložíš späť, zamiešaš a zasi vyťahneš kartu. A to znamená, že vždy premiešaš, vyťahuješ karty. Teda to neznamená, že teraz ja viem tie médiá plánovať tak, že zasiahnem teba, potom zasiahnem teba, potom zasiahnem teba, potom zasiahnem mňa a tak ďalej, že vlastne keď prioritizujem zásah, tak vedľajším efektom toho je akože nejaká frekvencia. Niekto spočítal, že ak chcem zasiahnuť všetkých, tak v priemere to vychádza, že každého zasiahnem okolo 12 krát kvôli tomu, že ako keby stále vyberiem. A že tá frekvencia ako keby daň za ten zásah. Ale že prioritizovať zásah, skutočne, že a pozerať sa na to, keď som značka do obratu 1 000 000 eur, tak mi stačí pre úspešné fungovanie biznisu dobre zvládnuť metu. Ona je už tak veľká, že to pekne funguje, ale ak mám nejaké prostriedky a viem pridať ďalšie médium, ktoré mi pri pridávaní médií je taká poučka, že aby ti to prinieslo dodatočný reach, že ak to priniesie zásah navyše, tak môže dávať zmysel pridať to médium. A ja hovorím aj tým malým, že ak si to môžete dovoliť, choďte do tej telky, lebo stále to má najväčší zásah, je to
akože buduje to dôveryhodnosť tej značky, že lebo ľudia vedia, že to je tam drahé, nie ako reklama na Mete alebo na Google. Takže, ale nechoďte tam cez televíznu kampaň, ako spotovú kampaň, keď nemáte 100-200 tisíc eur na to, aby ste kúpili médiá, natočili spot, ale choďte tam cez nejaké PR, že choďte do Telerána ukazovať, čo máte nového a choďte tam raz za kvartál napríklad. Urobte spolupráce s reláciami, aby ste tam boli, mali nejaký product placement zmysluplný a podobne. Takže som priemerný, tak sa to môže chytiť aj v tom Teleráne alebo kdekoľvek. Áno. A to sú potom také fóriky, že zamyslieť sa nad tým, že lebo že tu mám reach, potrebujem urobiť niečo, čo zaujme a potom potrebujem mať nejaké brand assety, aby to celé držalo pohromade. Že ako môj obľúbený príklad je Leoš Mareš, ktorý všade chodil v bielom kožuchu, keď začínal a bol to ten debil v tom bielom kožuchu, ale všetci si ho pamätali. Takže aj keď budeš chodiť do toho Telerána, tak a zamyslíš sa nad tým, že čo by som mohol vymyslieť, aby si ma ľudia lepšie zapamätali, že ja neviem, príjem tam v kostýme, alebo budem mať nejaké iné oblečenie, alebo tam za sebou niekoho známeho prinesiem, že je veľa spôsobov, že len sa nad tým treba zamyslieť. Treba si akože tie priority poukladať, usporiadať a potom to naplniť niečím funkčným. Ako tá teória je veľmi ľahká. Musia o tebe hovoriť. Tá prax je potom ťažká. Tak. Áno. Dáš si červené oblečenie, máš to zaručené. Kontroverziu, áno. To Patri vyskúšala na konferencii. Ale je to tak. Moja manželka sa ma pýtala, že či tie vaše Adidasy boli už. A ja, že odkiaľ vieš, že oni mali červené Adidasy, že niekde na LinkedIne to na mne vyskočilo. Áno. Moja manželka, ktorá nie je na sociálnych sieťach na žiadnych, je na LinkedIne, tam si iba vyplnila profil, že meno, priezvisko, e-mail, kvôli tomu, že potrebovala sa spojiť s nejakým spolužiakom z Cambridge. A takže vôbec, ale chodia aj nejaké notifikácie, ona na to strašne nadáva, že do mailu chodia notifikácie, ale zrejme nejakého zaujala a klikla na to a videla vás na českej konferencii v červených topánkach a teba v červených šátoch a komentovala, že si bola oblečená dress to impress, či ako to povedala. Pán Fatal. No takže... To si mala čo na akože, toto je akože že príklad. Ako ten Míšo chodí v tej žltej mikine a v tej čiapke žltej, lebo má tú žltú knihu a tak ďalej a drží ten akože brand code stále. Tak toto sú vlastne brand assety, že no, treba si prečítať How Brands Grow a možno aj viackrát a potom človek porozumie a bude vedieť, ako to slovenský šarp. A mňa schválil. Ale moja manželka ťa schválila. To je ešte dôležitejšie. Aby som ti dovysvetlil teda červené, lebo tá konferencia... Pozdravujeme Mareka. Okrem toho, že sme tam mali tú tému slávnych značiek, tak ten ústredný motív bol odvaha. Ja som k tomu napísal, že moja najväčšia odvaha bola dať si červené tenisky. To si ani neviem predstaviť, ako tí konzervasi si mohol dať na nohy červené tenisky. Inak ja som zbadal a hneď som si všimol, že má červené tenisky a že wow, ty kokso, že to som ešte nevidel a potom som teda pochopil, že dostal príkaz od Patry, že biznis je dôležitejší ako business first, tvoja, ako tvoja pohodlnosť. Ale už som si zvykol dať, že by som si vedel dať červené tričko. My máme na záver, to sme vám neposlali v scenári, ešte kvíz. Áno, ty máš rád kvíziky. Tradičný. Daj. Tak dáme každému z vás, že odpovedajte, alebo kto nechcete, tak nie. Ale vyberiete si iba... Ale nebuď taký liberálny. Prosím, ale neskúšaj ma... Ja poznám, že môžem povedať... Neskúšaj ma z nejakých percent. Nie, že správna, nesprávna odpoveď, alebo možno je, ale to je skôr vaša osobná preferencia. Ale keby si mal, že dneska vybudovať slávnu značku, alebo pripraviť slávnu reklamu, čo skôr? Vybudovať slávnu značku, jasné, lebo to je viac peňazí. A ja značku určite. Fakt? Jednu už máme v hlave, ale podľa mňa ju nikdy nevybudujem. Dobre, tak keď chcete značku, tak by ste chceli budovať značku, ktorá už dneska má znalosť, ale nič výnimočné, alebo značku, ktorá je výnimočná, ale neznáma. Má znalosť a nič výnimočné. Keď je značka neznáma, tak akože všetky veci sú akademické, že či je výnimočná, alebo nie je výnimočná, lebo nikto o nej nevie, takže to je také, že no,
Ja by som v prvom rade, keďže už som starý a nebaví ma robiť s kreténmi, tak ja by som v prvom rade chcel, že zaujímavý produkt a zaujímavých ľudí. Ja nemám úplne talent robiť všetko sám a mňa baví vymýšľať veci a robiť tú celú strategickú časť, ale som strašne lenivý to exekuovať, takže ak by som našiel niekoho, kto by ma doplnil v týchto veciach a mohlo by to fungovať, tak to by mohlo byť zábavné. Ale v zásade nemám akože nejakú úplne preferenciu. Asi tiež nie? Ja som ti odpovedala. Áno, ja som to počula. Áno. No povedz čo. Ja som našiel z tých Čiech a zo Slovenska jeden taký príklad, ktorý je podobný. A teda pracovali by ste radšej pre horálky na Slovensku alebo studentskú pečeť v Čechách? Ja by som ani pre jedno nikdy nechcela pracovať. Pre mňa to je typ prostredia, v ktorom ja neviem pracovať. Ja mám s horálkami problém to, že je to vlastne, že to nie je zdravý produkt. No, áno. Ty by si chcel podľa mňa s nejakým mäskom. A studaj. Alebo taký mesiar? Nie, áno, jasne, aby som chcel zabíjať tie zvieratá. A porcovať. Taká pekná panenka. Človek, ktorý okrem ryb nie je mäso asi 25 rokov, tak to je niečo, to je môj sen. Ale daj toto. Študentská pečať, s ňou mám zase problém, že to nie je dobrá čokoláda. Dobre. Tak teraz majú také, že Zipser a Tauris majú kampane, neviem, či ste to zachytili, alebo nie. Jedna je výborná, a druhá nie. Dobre. Väčší potenciál pre odlišujúci prvok Azuritko alebo Ralf? Ralf Rodriguez? Ježiš, to je Raul. Či Raul? Nie, ale Raul. dajme Azuritko a Alza. Raul je Rodriguez. Ja som to chcela prepísať. Azuritko Alza daj, lebo Ralf je neznámy, podľa mňa málo známy, alebo teda len veľmi úzko. Tak dobre, tak Azuritko. A čo bol začiatok tej otázky? Čo má väčší potenciál ako odlišujúci prvok, či Azuritko alebo Ralf, ale teda ona chce Azuritko versus to je tiež neporovnateľné. A už sa vracia Azuritko. Už sa vracia? No jednoznačne Alzák, pretože zasahuje väčšiu časť populácie, ktorá sa nezaujíma len o pranie. No, akože, keď sa na to pozriem v tom kontexte, že jedno je práci prostriedok a druhé je niečo, čo predáva úplne všetko. A má násobne vyšší budžet, tak... Ale teraz ti to vyjde, daj. Inak ja som minule, iba mi tak napadlo, normálne som medzi predajné miesta do dotazníku musela zaradiť, že vytvoriť že ako keby že novú kategóriu, že online trhovisko typu Alza, Mall a podobne, lebo zrazu ako aj keby... Kaufland má svoje online. To získaš, to sme mali ako keby samostatne, ale zrazu ty naozaj si môžeš v týchto predajniach kúpiť všetko. Končím, pýtaj sa. A slavnejšia reklama je Kofla s dievčatkom alebo VUB banka s lepičmi. Kofla s dievčatkom. Ja si tiež myslím, že Kofla s dievčatkom vďaka tomu, že stále ju pripomína. No, a teraz, vystupovať na marketingovej konferencii alebo v marketingovom podcaste? Tak na konferencii je jedlo. Ja by som povedal, že na konferencii, lebo tam je živé publikum. Áno, je to také iné, keď si na tom pódiu. Ale chcela si počuť odpoveď B? Nie. Však ja už vás nemusím zavolať. Tak my už neprídeme. Marketingové podcasty nie sú také, vďaka ktorým ťa spoznávajú ľudia na ulici a hovoria, že videl som s tebou ťa v podcaste. Na mne to hovoria. A to je naša bublina. Tak my vám ďakujeme za, verím, že užitočnú debatu. Veľmi takú širokospektrálnu by som to nazvala. My by sme ešte dlho Ježiš, my s Ostankom máme toľko spoločných vecí. Ako... Aj mimo marketing, my sa vždy dostaneme k marketingu. Outdoorové oblečenie, čaje, veľa. Psi. Môžeme natočiť nejaký follow-up podcastu. Áno. Čaute. Čaute.